majstrovstvo Európy. Z tých 97 pretekárov, ktorí sa prezentovali včera a zaparkovali svoje stroje, sú príslušníci zo 6 štátov. Česko, Poľsko. Odštartované. 513 Vlasko Novosad, Slovensko, Slovensko, 514 Martin Malák, Nikolaj Pánka, Poľsko, Vene. Vopce ďalšom pripravení, to štartovým. Čo presne to bolo hlavne, alebo predzvaní. Vedešte sa. Oveľa mladší, ktorí môžu byť jeho synovia, oveľa mladším betekármi, súperi, ako sa vraví, Bob Bogov. Áno, Emil Duderi, štartovné číslo 601, štartovné číslo 602, Marín. Vítajte. Yeah, go, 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 go!
Presne Zlatoši. Je to on? Je. Je to žlté číslo. Pupkom brzdí. Díko jo, ale já se... Benzín, že by bola to púť? Ja už ten aspoň to sa mať. Mohlo by byť. Dobre, majú záber. Poďme, Radko! Thank you.
on tu. Bola skvělý šutí. Kde vyvrcholia finálovými jazdami majstrovstva Európy. A Bohdan Varchol 408. Štarterová zastávka sa podnikla a poslední dvaja v tejto kubatúre, teda Petrovka, sa vydávajú na 180 km trasu. No a bude nasledovať najpočetnejšia skupina juniorov, dobre dekári do 23 rokov, bez rozdielu. Kubatúry teda možno pretekať na akomkoľvek, teda na 250-400-125, takže táto kubatúra je najpočetnejšia. No, žiaľ, neštartuje nám tu slovenský pretekár Juraj Chvíľa, preto je množstvo na kamerku, ktorý svoj stroj nedoručil do tepa. Ako aj číslo, ktorý zlomil ruku v zápestí vo včerajšej etape. Pripravený Kacharovský. Ďakujem.
Nerviuje mi to. Pome. Ideš, Palo! Pome, pome, pome! No. A cího, nikdo ho netlačí. Nevadí. Palo ide za ním.